Ahojte, vítam vás pri part 2, ako ideme reklamovať záhradu. Takže ideme. Tak najprv si Sugar Apple. No lenže ja nechcem zobrať ostatné, takže si to takto. Lebo ja totiž Burning Boot nechcem zobrať. Prečo to máš zase tých raptorov? Prepačte, ešte si to tu prestavím. Lebo mi to lezie na nervy. Keď to tu mám takto. Takže si najprv toto, nie, toto a toto. A ešte si ideme pre reclaimer, čo som dávala v part 1 craftiť, takže ideme. A dám craftiť ďalšie. Nie. Paradise Common Egg. Dobre, takže ďalšie sa nám craftia a ja idem na reklamovanie záhrady. Takže Sugar Apple. Vidíte? Potom asi aj Beanstalk. Tak počkajte, tak nie. Ale asi si dám Giant Pinecone. Takže najprv, no, ale už nedotiahnem. Giant Pinecone. Asi aj Apple. Mango. Neviem. Mango, nie, Dragon Fruit. Počkaj, idem sa spýtať. Takže to je všetko. Kakao. No, korn to zničím, lebo korn nechcem. Takže korn zničím. Aj mu melóny si dám. Dobre, len najprv musím vyskakať, takže prepáčte, ale toto video bude mať asi viacej ako to predtým. Toto nie. Elephant Ears si tu nechám, lebo toto bude moja hlavná záhrada. To bude mať Burning Boot, vlastne aj Elephant Ears. Ešte uvidím, či Elephant Ears nepreradím na druhú, lebo tu chcem mať Bumblezone. Ale asi ich nechám tu. Kakao si tiež dám do seedov, len neviem. Už iba 4. Takže to mi akurát vyjde na kakao. A zoberiem si jedno odtiaľto. Prečo mi to nejde?
Takže Amber Lily nie. Apple nie. No a to už asi bude vlastne všetko. Lebo ja vlastne už nemám recliner a už ani nemám čo dávať do seedov, takže zatiaľ čaute, keď tak sa vidíme pri part 3. Čaute.